Borová hora ukrýva jedno z najzaujímavejších miest v okolí Zvolena. Tajomné, toxické jazierko. Nenápadné jazero, ukryté v lesoch v blízkosti bývalého sanatória a arboréta, v sebe skrýva viac, než by ste na prvý pohľad čakali. Jazierko je unikátne najmä svojou vodou. Tá je vysoko mineralizovaná, plná sírovodíka a mierne radioaktívna. Práve preto nikdy nezamrza, aj v zime z nej stúpa para. Radioaktivita je však prírodného pôvodu a podľa odborníkov nepredstavuje pre návštevníkov žiadne riziko. Vodu z jazierka však dnes urite neochutnávajte ani sa v nej nekúpte, jej zloženie je nevhodné na bežné pitie či kúpanie. Historicky však bola situácia iná. V minulosti, keď tu fungovali mestské liečebné kúpele a neskôr sanatórium, sa voda z minerálneho prameňa využívala na liečebné účely. Vaňové kúpele a pitné kúry pomáhali pri rôznych zdravotných problémoch, najmä pri chorobách látkovej výmeny a zažívacích ťažkostiach. Vtedy bola voda starostlivo dávkovaná a používaná pod lekárskym dohľadom. Jazierko napája minerálny prameň, ktorý vyviera priamo v jeho strede. Keď sa zahladíte na hladinu, je vidno bublinky, ktoré z neho stúpajú. Tento prameň je súčasťou pohronskej žriedelnej línie a voda sa na povrch dostáva cez hlboké zlomy v podloží. Odtok jazierka nie je výrazný, voda sa stráca najmä vsakovaním do podložia alebo menšími vývermi v okolí. Okolie jazierka je dnes tiché a opustené, no kedysi tu pulzoval život. Práve tu stáli mestské liečebné kúpele, neskôr známe sanatórium, kde sa liečili najmä pacienti s tuberkulózou. Okrem hlavnej budovy sanatória tu bola aj reštaurácia, ubytovacie priestory či kabinky na kúpeľné vane. Dnes sú tieto budovy už len tichými svedkami minulosti, chátrajú a zarastajú lesom. Toxické jazierko na Borovej hore je miestom, kde sa stretáva príroda s históriou. Ak hľadáte miesto s tajomnou atmosférou a bohatým príbehom, určite si ho nenechajte ujsť.